No a teraz skvelá správa. Jeden z najlepších futbalistov histórie príde na Slovensko. Legendárny Ronaldinho sa predstaví 19. septembra v Trnave v rámci exhibičného duelu Brazílie a Slovenska. Ronaldinho sa na Slovensko vráti po 23 rokoch a opäť do Trnavy, kde sa predstavil v roku 2003 v drese FC Barcelona. Naším cieľom je zabávať ľudí. Nejde len o to, že prinesieme zaujímavých hráčov. Chceme pripraviť program pre celé rodiny a zapojiť aj známe osobnosti. Ronaldinho nebude jediná hviezda. Do Trnavy zavítajú aj ďalšie legendy ako Rafinha, Maicon či Elton, ktorý bol v Trnave aj dnes. Na Slovensku mám pekné spomienky. Hral som tu Ligu majstrov proti Petržalke a chytal som proti Slovákom na olympiáde. Na zápas sa veľmi teším. A tí ľudia by sa mali prísť a jednoducho mali by si užiť, že niekto takýto príde. A nie len Ronaldinho, ale v tom výbere brazílskom bude naozaj veľa, alebo malo by byť veľa výborných futbalistov, takže myslím si, že to môže byť skvelá akcia. Ďalších hráčov predstavia organizátori počas leta.